Účtuj, hej. Nedáme Bratislavčanom ani dodím nedáme. Všetko dobré. Ďakujem za slovo. V prvom rade sa idem ospravedlniť. Čím som starší, už mám viacej hosipa, to viete asi, čo to je, dokonca sa chváli, že mám hosipa, to je úplne hovno. Takže trápim sa, kým dačo zložím, aby to nebolo na jedno kopyto. Dovolím som si od podpolianského barda doniesť básničku, z ktorú 90% z vás nepozná, od pána Matúša Báčku, Vyznanie rodnému kraju, ale najskôr by som poprosil kresťania, Kyriako, modlitba turistu. Ďakujem ti, Pane, za tú krásu vôkol, že ma ochraňuješ a že som dnes vôkol. Že mi dávaš silu, či v zime, či v lete, prežiť každú chvíľu v tomto krásnom svete. Ďakujem. No a teraz tej básničky, netleskajte, nie sme v divadle. Áno, tá. Rukavice, ak sa zletne. No, áno, budeš mi robiť držiaka. Dobre. Tak to vyzerá. Vtedy moje srdce planie, keď uvidím Podpolanie. Aj tu sme, aj keď na Javore, alebo na Ostrožkách. Pod Polianou sme, Polianu vidíme. Keď sa nesie cez jarky, ľúbesný hlas fujarky. Na úpetiach strmých dolín rozlieva sa vôňa malín, vôňa živíc, mäkkých driev, štebotavý vtáčí spev. Hory späté modrou stuhou a bystriny plné pstruhov. Prúd vody sa zo skal valí, biely závoj, ten kút halí. Kraj čarovný, malovaný, stráži si ho kráľ Polany. Vrlok vritý do útesov, medveď, vládca hor a lesov. Zver vysoká, plaché lane, spásajúce žírne stráne. Robotnica v čele matky, nektár zbiera z kvetov sladký. Pod horou, kde kvitnú bazy, roztrúsené ležia lazy. Úzke pásy, lúk a polí, nízke domky po okolí. Človek tvrdý, s dušou mäkkou, žije tu od veky vekov. Hoc úroda skúpa slabá, v potu tváre chlieb dorába. Ruku tvrdú mozolnatú, kladie na hruď rozopiatu. Keď je slnko na pol neba, položí si kríž na seba. Za vzduch čistý, za oblohu, vďaky zdáva Pánu Bohu. Mať Polana z výšin hľadí, v lone nežnom syna hladí. Ľud poctivý, svetu vzácny, Sládkovičov špatno krásny. Len čo zostrúčuje zvuky, i hrajú mu nohy, ruky. Krpce, gety, klobúk čelo, s valaškou sa zvrta smelo. Švárnu devu berie v tanec, rozvírený podpolanec. Letí sokol, teraz nič nevidieť. Pod ním lúka, krásny pohľad sa mu lúka. Statné jedle, tichý háj, taký je môj rodný kraj. A ešte záver, netlieskajte, odo mňa PS ako vždy. Príjmite srdečne tieto krásne verše, ak sa nehambíte, tak mi aj nalejte Kristušácká dolina. Neviete, turistov zo srdca a ti z lásky želá šťastlivý nový rok. Hlavne zdravia veľa. Juro Borod. Ďakujem za pozornosť. Toto všetko platí aj na tento kraj Budinské Lazy.
ktorí sú súčasťou podpolenia, tie políčka, keď sa z ďalky pozrite, pod Polanou už pomaly sa tratia a tu ešte je to. To mi chyba, tlačí. Ideme sami, ešte za nami idú. Počujem zvuky.